Takže pokračujeme v našom rokovaní ďalším bodom, bod rokovania číslo 9, bod rôzne. Nech sa páči, otváram rozpravu v tomto bode. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Fedor. Chcel by som poprosiť, že by sme si ako zastupiteľstvo, aspoň na najbližšom zastupiteľstve, nezaspievali, schválili plán zasadnutí minimálne na pol rok až rok dopredu. Že by sme vedeli, kedy by mať zastupiteľstva. Je to podstatné, aby sme sa vedeli naplánovať program. Prosím? Je, dobre. Je druhý... na stránke, ale v budúci týždeň môžeme poslať aj, ja neviem, SMS-kou alebo mailom. Mailom môžeme dobre. Poslať. Mailom okay. Pošleme. Je na prvý pol rok, je, myslím, na stránke. Môžeme ho rozpísať do konca roka a pošle. V budúcom týždeň vám pošleme aj mailom. Bez schváľovania už máme, hej? Že už bez schvaľovania máme ano, rozpis. Ano. Dobre. Bod 2. Navrhujem, že by vedúci oddelení sedeli za predsedajúcim stolom vzadu, za primátorom a tak ďalej. Sú inteligentní, pekní, radi si ich budeme pozerať. Aby sme nemuseli natáčať krky dozadu. Prosím? Áno. Dobre, myslím, že je to praktická záležitosť. Ja neviem, či je to tradične nejak zaužívané, alebo nie, ale... Ja s tým nemám problém, takže na budúcom zasadnutí môžu vedúci oddelení a neviem, vidím tam načelníka. Zmestia sa. Načelníka aj riaditeľa zariadenia pre seniorov, takže dobre, akceptujeme. Akceptujeme. Dobre. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Baran. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja tiež mám jednu požiadavku, aby sme na najbližšom mestskom zastupiteľstve riešili rady škôl. Áno, pokiaľ sa týka rad škôl, možno bližšie informácie môže povedať pani vedúca oddelenia školstva. Nech sa páči. V podstate, čo sa týka otázky rady škôl, tak funkčné obdobie končí niekde tam marec, apríl roku 2020. V princípe, ak uvažujeme tak, že delegovaní do rady školy za zriaďovateľa nemusia byť poslanci, keď to chcem vyložiť správne, to znamená, že tí, čo už nie sú poslancami, neznamená, že nemôže byť v rade školy. Ale teraz ešte vyvstáva tá otázka iná, lebo čo sa týka za pedagogických zamestnancov, školy si to tam zabezpečujú same, nepedagogicky takisto, rodičia takisto. Neviem, je to na zvážení, či vlastne by sa táto zmena dotkla tých, ktorí vlastne už nie sú poslancami a otočíme túto otázku, že chceme, aby tam boli alebo neboli poslanci, lebo nie je podstatné. Treba k tomu zaujať alebo zobrať nejaký ten kľúč. Doteraz tá podstata bola, že dvaja poslanci a dvaja iní. No vieme, že niektorí už nie sú, vlastne už skončilo im tú obdobie v mestskom zastupiteľstve, vymenili sa miesta. Nie, všetko. Takže... Ale my sme nechceli vykúpiť. V zásade to vieme pripraviť. Takýto materiál. Takže nič. Ešte je tu taká, prepáč, pán primátor, taká otázka, či kompletne sa zameráme na delegovaných za zriaďovateľa, aby potom nevyvstal problém, že sa to nejak ako účelovo určilo. Či súhlasíte takto, aby sme predbežne vedeli, že tých delegovaných za zriaďovateľa, ktorých môžete potom si prejsť v svojich asi komisiách. Pripravíme materiál na marec. No. Tak sa dohodnime. Ja som to aj prisúbil, vlastne, keď sme prejednávali protest prokurátora pred rokom, myslím, to bolo, že to bude záležitosťou zastupiteľstva, takže môžeme to nachystať, čak. Nič nebráni tomu, napriek tomu, že platia ešte rok tie rady, ale môžeme ich zmeniť, však. V zásade. Ešte neviem, ak dovolíte, ak by vás to zaujímalo, mali sme sedenie, prišla ponuka od odboru školstva v Prešove, pretože nás čakajú výberové konania a oni to robia celoplošne, tak prišla tu na vedúca oddelenia metodických činností
a bolo zorganizované pracovné stretnutie, stretnutie s predsedami rád škôl, takisto boli prítomní aj riaditeľia škôl, kde sa rozoberala téma funkčnosti rád škôl a tak ďalej. Takže v podstate, ak sa predtým rozprávalo, že nie sú funkčné rady školy, ja viem, že máme stanovisko prokuratúry, ale v podstate, ak zriadovať, dodnes nie je jasné a bude sa otvárať zákon, či je to právomoc zriadovateľa ako štatutára, pána primátora, alebo je to záležitosť mestského zastupiteľstva. Dodnes aj v rámci rozpravy s ministerstvom školstva táto vec nie je ujasnená. Ministerstvo školstva sa prikladá k pánovi, teda k starostom, že oni, ale dávajú to ako odporúčanie. Čiže nikto záväzné stanovisko nechce dať. Čo sa týka názorov, aj názory prokurátorov sa rôznia. Tak, aby nevyvstal nejaký problém, tak pripravíme tak, aby to bolo v poriadku. Môžem ešte ja k tomu niečo povedať. Pripravíme to do zastupiteľstva. Ešte pozrieme, že by s tým nebol nejaký legislatívny problém, ale ja som povedal, že to dáme do zastupiteľstva, takže ja som za, aby to išlo do zastupiteľstva. Nech sa páči. Chcem len dopovedať, mňa absolútne nezaujímal výklad. Tu len ide o to, či chceme, alebo nechceme. Ja sa nechcem tu vypravdovať, že či je to právomoc primátora, keď ja si myslím, že nám tu ide o to, aby sme spolu vychádzali a vôbec nikoho nezaujíma, že či je to tak. Je to len o dobrej vôli. A chcel som iba to, aby sa otvorilo komplet a ak je vôľa, áno, ak nie, je to na tom, že ako budeme ďalej vychádzať. Pani vedúca vysvetlila všetky súvislosti, ale ja som to v podstate povedal už minulý rok a je to tak, že o tejto veci bude rozhodovať zastupiteľstvo. Dobre? Sme dohodnutí. Nech sa páči s faktickou, pán poslanec Smolák. Tomu len toľko povedal, že je potrebné, že by tam bol aj poslanec, pretože ja viem z vlastnej skúsenosti, keď som bol na sídlisku 2, nikdy v živote by tam nebola na základnej škole atletická dráha, ako je teraz tá 220-ka, pretože nikdy sa nechcel riaditeľ školy ani zapodievať touto myšlienkou a dosť často sme dochádzali k hádkam. Mala byť 300-ka, pozrite, 220-ka, čo nie je súťažná. Ďalšia vec, donútil som ho v tom čase, po pás bola tráva, začalo sa tam kosiť, neporiadok bol pri smetných košoch, proste je strašne. Bežného rodiča ani možno aj tých samotných učiteľov nikdy takúto požiadavku nikto nevznesol ako ja a nakoniec vidíte, že je tam atletická dráha, keď nie taká, ako mala byť. A že ja si myslím, že na to netreba pedagogické vzdelanie, keď ja ho mám napríklad, ale keď môže tam byť rodič, tak môže tam byť aj poslanec. Ja tam mám, ako syn má tam vnúčku, takže ja... Pokiaľ sa týka rád školy, tá zasada tu bola, určite bude, že by tam boli poslanci mesta. Vždy bolo to zloženie, že aj poslanci, aj neposlanci. Pokiaľ sa týka samotnej školy na sídlisku 2, ja nevidím presne do tých vzťahov v ráde školy, alebo ako to bolo, ale musím povedať, že so mnou riaditeľ stále komunikoval a stále mi ako teda hovoril, že má záujem, aby tá atletická dráha tam bola. Tak neviem, čo presne bolo, či bolo niečo v rade školy, nejaká diskusia, mne hovoril, že chce. Pokiaľ sa týka rozmeru, ten rozmer je taký, aký je. Nerobila sa väčšia, alebo jednak technicky tam mohol byť problém. Čisto teoreticky by sa možno zmestila, ale zas by to bolo aj o peniazoch a proste tak sme vyskladali peniaze a treba povedať, že nás to vyšlo veľmi lacno, pretože konkrétne na tú atletickú dráhu nám poskytol aj samosprávny kraj financie, aj z akčného plánu sme dostali, takže zhruba tretina nákladov nás vyšla z rozpočtu mesta. Takže áno, všetci vieme predstaviť lepšiu, väčšiu dráhu, ale ja si myslím, že sme radi, že je taká. A nerad by som krivdil riaditeľovi školy, lebo so mnou stále hovoril o tom, že tam ju treba. Takže tak, nech sa páči, pán poslanec Pribula. Ja chcem k niečomu inému, ale nedá mi nekomentovať aj tie školské rady. Ja si myslím, že to trošku zo strany vedúcej oddelenia bolo zavedenie, alebo nedôsledné prečítanie upozornenia prokurátora.
Nesúhlasím s tým, že nie je jasné výklad. Výklad bol daný generálnou prokurátorou, kde asi 70% volilo správne školské rady a 30% samosprávne. A na základe tohto rozhodnutia dalo sa stanovisko aj okresná prokurátora Kmeťová, kde jasne píšu, že kompetencia zriadzovateľa je, čo sa týka vymenovania riaditeľov, ale čo sa týka zastupcov v školských radách, si volí zastupiteľstvo. Tam bolo jasné. Čiže ja skôr by som sa divil, že prečo sme to už neupravili na základe upozornenia a nedali dosúľať so zákonom, lebo súčasne fungujúce školské rady sú právne spochybnené. Čiže pri nejakých problémoch mohli by vzniknúť následné problémy. Čiže ja len to upozornenie jasne smeruje k tomu, že zastupiteľstvo s jasným výkladom, momentálne iný výklad. Pokiaľ bude novela zákona, tak potom áno, ale momentálne existuje výklad. Ja som sa hlásil k novému problému a k veľkému problému, ktorý vzniká na sídlisku Lučná. Určite tak je aj na ďalších sídliskách, ale Lučná je sídlisko najhustejšie vystávanou, najtesnejšie a bez infraštruktúry sídlisko. A je obrovský problém, ktorý vzniká s chovateľmi psov, kde tá kultúra chovania a správania sa ľudí je taká, aká je. Čiže tam na mieste je jednak umiestnenie, prišla iniciatíva od občanov, jednak vytvorenie majú požiadavku na parcele 3006/46, je tam nevyužitá mestská parcela, vytvoriť venčovisko. Jednak informovanosť cez médiá a mestskú políciu, ja nevrajím, že musia mestská polícia chodiť asistovať k venčeniu, ale aspoň sem tam sa tam ukázať, lebo momentálne niekam šlapnúť. Je to proste, deti sa nemôžu hrať, nemôžu rodičia ich púšťať. Proste je problém s čistými topankami nastúpiť do auta. Tak to povedať. Že obrovský problém, ktorý traumatizuje okrem parkovania a iných, že nemajú dostatok ihrisk a iné veci, ktoré na Lučnej chýbajú. Je to teraz aktuálny problém číslo 1 a najmä, keď sa roztopí sneh. Čo sa týka ešte jedna poznámka, na sídlisku Juh pred blokom 1063, bolo zrezaný tohto týždňa, tuším, že strom 40-ročný. Pri tom probléme rezania stromov sme sa tak dohodli na akom postupe, že aspoň informovanosť výboru miestnej časti a informovanosť občanov. Ja verím, že tam bol pádny dôvod na zrezanie tohto stromu. Len občania sa boli prekvapení, že orezovanie stromov skončilo tým, že 40-ročný strom je minulosťou. Čiže možno stačila informovanosť, že áno, chystáme sa to kvôli tomu a tomu tento strom zrezať. Čiže to bola tá druhá pripomienka. No a samozrejme, sme rozprávali chýbajúce v rámci toho verejného poriadku, nestojí to veľa, proste je problém, prechádzajúc z centra mesta na sídliska, nie sú odpadové koše. Proste ľudia, tí slušnejší si to nosia vo vreckách, no a tí ostatní to znečistiu dookola. Čiže umiestnenie tých lavičiek, odpadových košov a košov na experimenty, pokiaľ nebude to venčovisko. Ale venčovisko to je pletivo a vyhranenie priestoru a sem tam, nech sa tam ukážu policajti. Možno jedna pokuta by urobila to, že ostatní by už sa tá obava z toho, že budú platiť pokutu, šírila ďalej. Ďakujem. Ďakujem. Máme zachytené tie pripomienky. Prišli už aj z výboru mestskej časti v zápisnici, takže určite sa s nimi budeme zaoberať. Ešte na margo tých rád škôl, odkedy máme ten protest prokurátora, ja som povedal, budeme postupovať podľa neho. Napriek tomu niektoré samosprávy to riešia tak, že to robia starostovia a primátori. Aj samosprávny kraj to riešil tak, že predseda samosprávneho kraja vymenoval rady školy a stredných školách v celom kraji sám. Mimo zastupiteľstva to išlo, ktorý ste tu poslanci viete. Proste tá legislatíva nie je úplne jasná, ale je to takto, že ja som dal prísľub a v tomto zastupiteľstve budú riešené rady škôl. Dobre, takže nech sa páči, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Benčo. Týkajúce sa vybudovania komunitného centra. Vybudovania komunitného centra v tejto časti mesta.
Ako dôvod by som uviedol, mládež a deti z tejto oblasti nemajú priestor na mimoškolskú činnosť. Takisto majú tam kapelu, hrajú tade a ruší to obyvateľov. Keďže tam máme mestský pozemok v priestoroch bývalého kúpaliska, tak či by bolo možné, aspoň podľa mojich informácií je to náš, respektíve pouvažovať o tom, že keďže tam máme, respektíve keď sú vybudované komunitné centra, či už na Čemernom alebo v Hencovciach, tak pouvažovať o tom, vybudovať toto komunitné centrum aj na rodinné oblasti. Ďakujem. Ďakujem za tento návrh občanov. Len teraz ma napadlo, že vlastne my sme tam tie pozemky nejaké predávali. Tam, kde bolo to kúpalisko spoločnosti Printon. Takže musíme preveriť, že akú časť pozemku tam máme a či by bolo možné to tam urobiť. Dobre, oddelenie výstavby a majetkové oddelenie preverí túto možnosť, bude s vami komunikovať. Je to aktuálna požiadavka aj kvôli tomu, že sú výzvy na tie komunitné centra z eurofondov, je možné ich budovať, takže budeme sa zaoberať touto požiadavkou určite. Nech sa páči, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Kočiš. No, ja nemám problém, ja by som chcel skôr takú pozitívnu správu. Chcel by som informovať seniorov nášho mesta, že na základe ich ako požiadaviek som ako predseda Komisie sociálnych služieb požiadal riaditeľa Mestského domu kultúry, aby sme tak spoločne vypracovali možnosť zliav zo vstupného do kína alebo aj na iné podujatia. Títo seniori sa sťažujú, že jednak majú tie dochodky také, aké majú. Kino dneska nie je najlacnejšie, keď má dať 5-7 eur, tak je to dosť, alebo na iné podujatia aj 20 eur, takže chceli by sme im vyjsť nejak takto ústrety. S tým, že sa budeme jednať aj s knižnicou, kde by tiež mohli mať nejaké zľavy. O výsledkoch by sme ich informovali, možno, že už na budúcom zastupiteľstve, aj cestou ich klubov. Takže mi iba toľko, že takú aj pozitívnu správu. Ďakujem. To je určite dobrá vec a seniorom sa treba venovať. Takže ďakujem. Nech sa páči, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Čačko. Pán primátor, ja by som chcel poprosiť ohľadom priemyselného parku. Vláda vyčlenila nejaké peniaze na výkup pozemkov, sa písalo, či sme to nejak využili, alebo čo sa udialo, či sa nejaké zmenili vlastnícke vzťahy priemyselnom parku a vôbec celkový priemyselný park, ako vyzerá, či je tam nejaká šanca, či vôbec tam budeme niečo stavať, lebo už sa začína niečo rozprávať aj o nejakej bytovej výstavbe a také tieto veci, čiže by som poprosil k tomu. Takto. V podstate už tradične sa nám rokovanie mestského zastupiteľstva v týchto bodoch nejak tak splývajú nám body, bod rôzne a bod interpelácie. Toto je skôr otázka do interpelácie, ale napriek tomu je bod rôzne. Viac menej, kto sa prihlásil do tejto rozpravy, boli zodpovedané, respektíve boli rôzne námety od poslancov, sme si zaznamenali a budeme sa s nimi zaoberať, takže určite odpoviem. Ešte sa do rozpravy prihlásil pán riaditeľ Domu kultúry, ktorý vás v tomto bode rôzne chce poinformovať o aktuálnej situácii, pokiaľ sa týka pripravovaných a realizovaných poľsko-slovenských projektov. Takže kým sa on pripraví, ja odpoviem k priemyselnému parku. Priemyselný park je záležitosť, ktorá je stále aktuálna a je to už niekoľko rokov. Mali sme tu mnohé rokovania s firmami, s ministerstvom hospodárstva, s Osariom, s ďalšími štátnymi orgánmi.
ten zámer a územný plán stále hovorí o tom, že je to priestor pre priemysel a stále náš záujem je taký, aby sme ho obsadili priemyslom. Možno už aj z radou poslancov odzneli niektoré názory, že tým, že ten park je už 10. rok prázdny a záväzok bol na 15 rokov, že bude vyčlenený na priemyselné účely, či by nemalo zmysel počkať 5 rokov a potom ho riešiť, či už na individuálnu výstavbu, bytovú alebo rodinné domy alebo niečo iné. Zatiaľ takéto úvahy nemôžeme ani verejne interpretovať. Z toho dôvodu stále je to priestor pre priemysel. Máme tam nejaké zmluvy, myslím, že sú tam aktuálne 3 platné zmluvy od menších výrobcov a rokujeme s ďalšími firmami o tom, aby sme tam dostali aj väčšie firmy. Rokujeme dokonca s jednou developerskou firmou, ktorá uvažuje, že by tam postavila objekty a tie objekty, aby sme spolu prenajímali spolu s ňou, pretože možno skôr by sme tam dosiahli nejakých investorov. Ale cez to všetko, viete o tom, že v tomto parku nejaká časť pozemkov je nevysporiadaná, nie je vo vlastníctve mesta. To znamená, urobil sa priemyselný park, ktorý má približne 16 hektárov aj s parkoviskom so zázemím a možno štvrtina parku nie je vo vlastníctve mesta. Keď sa park budoval, bola ošetrená nájomnými zmluvami, dlhodobými nájomnými zmluvami od 15 do možno do 25 rokov má tá najdlhšia zmluva. Pomerne sú to zmluvy, za ktoré sa platí pomerne vysoký nájom. Nebudem to hodnotiť, nebudem sa vracať spätne, ale deklarované bolo vo vzťahu k Sariu, keď poskytovalo finančné prostriedky, že teda 15 rokov tí výrobcovia, keď prídu, budú mať v nájme tieto plochy, ktoré nie sú vlastníctvom mesta, sú ošetrené nájmom a po 15 rokoch potom sa už Sario o to nestará, mesto môže odpredať a ktorí vlastníci budú mať, alebo ktorí investori budú mať na súkromných pozemkoch, riešili by si tieto vzťahy. Samozrejme, to znevýhodňuje dosť náš park porovnaní s inými parkami, alebo možno to aj doslova odrádza niektorých zamestnávateľov to, aby postavili objekt, takže časť bude napríklad na súkromnom pozemku. Z toho dôvodu, keď tu zasadala vláda pred 3 rokmi a pripravili sme tzv. Akčný plán, to je dokument, ktorý hovorí o rozvoji okresu celého, naša požiadavka ako mesta bola, aby nám vláda pomohla s touto záležitosťou, pretože vláda vyčlenila určité peniaze, ktoré by prišli do okresu. A my sme tam dali požiadavku, aby nám dali práve na výkup týchto pozemkov. Vláda vtedy, keď sa rozdelili tie peniaze, deklarovala, že nám dá 250 000 na výkup týchto pozemkov. S tým, že zatiaľ sme sa nedohodli s vlastníkmi na tom, aby nám odpredali tie pozemky. Pretože zo strany vlastníkov sa im zdá tá čiastka nízka. S niektorými sme v jednaní, s niektorými nie. Vláda zatiaľ neuvažovala o tom, že by zvýšila tú čiastku, ale stále rokujeme, uvidíme, jak budeme úspešní, pretože máme tam aj ďalšie požiadavky. My sme od vlády chceli, že by dala štátne stimuly firmám, ktoré uvažujú sem prísť. Mali sme niektoré firmy, neboli im poskytnuté tie štátne stimuly. Ďalším opatrením je, žiadali sme od vlády, aby dali 500 000, aby sme tam postavili aspoň jednu halu, takú hoci menšiu halu, ale že by sme zatraktívnili ten park tým, že už tam nejaká hala bude, aby sme ju mohli dať do prenajmu nejakej firme, ktorá by tam začala. Zatiaľ sme sa ani na tomto nedohodli, pretože je tam problém s tzv. Konkurencieschopnosťou a so schémou de minimis, s protimonopolným úradom. Keď sa písal ten akčný plán, dá sa povedať, že sa písal trochu narýchlo, a nebolo zrejme, že ktorými právnymi predpismi sa bude postupovať pri čerpaní tých peňazí. Z toho dôvodu v rámci celého okresu ten akčný plán nepostupuje tak rýchlo, ako sa predpokladalo.
nechcem byť nejak prehnane kritický, ale keď sa tvoril akčný plán, nebolo zrejme, ktoré legislatívne veci sa budú aplikovať na jeho čerpanie a kvôli tomu sa zatiaľ nedoriešili ani pozemky, ani hala. Ale stále je to aktuálne. A možno, že budeme pýtať viac peňazí, lebo nečerpú sa vo viacerých oblastiach. My sme tam mali požiadavky napríklad na sociálne podniky, dva sociálne podniky, ktorými sme mohli riešiť teoreticky aj odpadové hospodárstvo alebo iné veci. Viete, že sme aj kúpili objekt, kde sme uvažovali, že bude sociálny podnik a tak ďalej. Ale to zase bola dobrá kúpa, takže toto nie sú vyhodené peniaze. Stále je v akčnom pláne, to už zoširoka trošku, možno aj pre tých, ktorí máte menej informácií, v akčnom pláne je stále aktuálna tržnica, ktorú chceme rekonštruovať v meste, respektíve postaviť novú. V akčnom pláne máme tam požiadavku na investíciu do zariadenia pre seniorov. Z akčného plánu chceme ešte zrealizovať rekonstrukciu futbalového štadióna, ktorá už začala na rodinné oblasti. Takže sú tam viaceré veci, ktoré chceme. Ten akčný plán na začiatku bol pomerne prísne postavený, teraz je voľnejší a je tam priestor pre tzv. Akčnú radu, ktorá pôsobí v okrese v spolupráci so štátnou správou. Je možné meniť tie jednotlivé položky, takže s tým akčným plánom budeme pracovať a stále ten cieľ tu je, aby sme ho využili aj do priemyselného parku. Takže možno zo široka, ale snažil som sa vysvetliť všetky tie súvislosti, ako to je. Ďakujem. Takže, tak sme sa dohodli s riaditeľom Domu kultúry, že vás poinformuje, pretože naozaj sa snažíme robiť maximum preto, aby sme získavali aj iné zdroje financovania, aby sme naozaj neboli len odkazaní na rozpočet mesta. A práve poľsko-slovenská spolupráca je ten priestor, kde sú veľké možnosti na získanie peňazí z eurofondov. Po väčšine, alebo teda dosť výrazne sú zamerané práve na oblasť kultúry. Takže je dobré, že riaditeľ Domu kultúry sa tomu tak venuje a že tie projekty máme. Veríme, že budeme úspešní, že to prinesie efekt jednak v podobe tých mäkkých aktivít, kde sa urobí množstvo kultúrnych programov dobrých, ktoré už roky fungujú, ale významné sú aj tie investičné aktivity, kde by sa aj vybudovalo, zakúpilo niečo, kde, čo tu zostane aj v majetku mesta. Takže končím rozpravu v bode rôzne. Čo sa týka interpretácií, dosť veľa asi sme prebehli v rámci bodu rôzne, to už je taká tradícia. Ak nejaké ešte sú, tak potom v rámci písomných interpretácií. Interpelácií. Milé poslankyne a poslanci, ďakujem vám za účasť na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Hlavne vám ďakujem, že zodpovedne sme schválili rozpočet mesta, čo dáva stabilitu hospodáreniu mesta. Prajem vám príjemný zbytok dnešného dňa. Zároveň vás všetkých pozývam. 14. februára je tradičné podujatie Valentínsky večer, ktoré je určené pre občanov mesta, pre poslancov mestského zastupiteľstva, pre pracovníkov mesta. Takže verím, že sa aj na tomto podujatí stretneme, ako aj na ďalších podujatiach mesta. Príjemný deň vám prajem.